Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Ďalší diel pod série JavaScript a kódy. Venujem sa tu setu. Sú tu zaujímavé príklady. Sme stále na štrojníckej škole na hodine elixírov. Máme tu dvoch študentov a tu máme reťazec, v ktorom sú prísady, ktoré používa prvý študent, a reťazec s prísadami pre druhého študenta. Máme tieto reťazce porovnať tak, že vo výslednom reťazci budú iba jedinečné prísady. Napríklad táto palina je aj v tomto reťazci, aj v tomto reťazci, tak vo výslednom reťazci sa nebude nachádzať. Budú tam iba jedinečné prísady, či už od prvého študenta, alebo od druhého študenta. Tak, máme tu funkciu, jej parametre sú tie reťazce. Tých reťazcov pomocou metódy split s takýmto argumentom čiarka medzera si urobíme polia jednotlivých slov. Z toho prvého pola si urobíme set a na druhé pole použijeme metódu map. A budeme zisťovať, či prvok, ktorý sa nachádza v tom poli B, sa nachádza aj v tom sete, ktorý sme vytvorili z toho prvého zoznamu. Ak sa tam nachádza, tak tento item, tento elixír nebude jedinečný, tak z toho nového setu ho odstraníme. A odstraňuje sa pomocou metódy delete. A ak tento elixír nebude v tom novom zozname, tak ho tam pridáme. A pridáva sa pomocou metódy add. Otestujeme si to. Všetko v poriadku.